ak máme menej peniazy na začiatok, ako riešiť nákup tovaru. Uh, väčšinou sa toto rieši tým, že, že nakupuješ od dodávateľa až vtedy, keď máš zaplatenú objednávku na vlastnom e-shope. To znamená, že zákazník príde k tebe na e-shop, tovar kúpi a až vtedy ty ho objednávaš na, na e-shope u dodávateľa. Samozrejme, tu je takéto negatívum v tom, že ľudia sú, a to, to je akoby štandardná stratégia, že mnoho e-shopov robí takú fejkovú, neúplne férovú taktiku, že napíšu, že majú to u seba na sklade, ale reálne to nemajú. Hej, reálne to musia objednávať. A samozrejme, to potom môže spôsobiť to, že ľuďom sa to nepáči, lebo potom akože, keď je to u teba hneď na sklade, tak keď dneska ti príde objednávka, tak zajtra to posielaš. Tak to funguje u nás, hej, v našom e-shope. No ale keď zákazník ti volá na, na, tretí deň, že kde to je, tak a ty mu povieš, že viete, čo čakáme na doručenie od dodávateľa, bude to ešte 5 dní, tak ti zákazník v mete dotvára povie, jak 5 dní, však vy ste na vašom e-shope mali uvedené, že to máte na sklade u seba, tak čo to máte, čo odkiaľ ešte objednávať? To znamená, že ste ma oklamali. A má pravdu ten zákazník. A toto naozaj by som úplne nerobil, nešiel by som do toho. Čiže to je taký trošku začarovaný kruh, že aby ľudia u teba nakupovali, potrebuješ mať tovar na sklade, ale aby si mal tovar na sklade, potrebuješ, aby ľudia u teba nakupovali, ale nebudú u teba nakupovať, lebo ten tovar na sklade nemáš. Takže taký trošku začarovaný kruh, ale určite by som nešiel do nejakých fejkových popiskov, že mám to na sklade a nemám. Jednoducho tamto môžeš vytiahnuť širokým sortimentom, dobrou zákazníckou starostlivosťou, a jednoducho komunikovať s tými zákazníkmi, že, že naozaj aj to dodanie od toho dodávateľa stlačiť ten čas naozaj na úplne minimum, minimum, aby to, aby to išlo čo najrychlejšie.